Ešte ľudia, dnešné video, to bude prvý diel a predstavím vám rodinky. Tak toto tu dáme preč. Toto je to tam. Tam je oplatky, nič nechceš? Nie. Prečo? A teraz som ráno babovku jedla. Toto je tatínko. Volá sa Martin. A má 49 rokov. Lebo povedal, že nejde, no to je Toto je malá Tamarka. Toto je malá A Tamarka. povedal, že nepôjde, že pôjde na polnočnú, a to neverí, že bol? A Bol na polnočnú. toto je malá Tamarka. Všetci chodal z polnočnej choda, všetci palo? Ištoková. A má 8 rokov, teda 7. Toto je mamina, volá sa Mamina sa volá Silvia. Má Ištoková. A toto je Silvia Ištoková. A má 46 rokov. Ako aj ty. Toto je sestra. Toto je sestra. Tiež Ištoková. Sestra Ištoková. A volá sa Karinka. Ale není Ištoková. Mastojková. Počkaj, mamina, počkaj. A volá sa Vaneska Ištoková. Volá sa Ja som všetkým poposielala, čo bolo. Počkaj, že nech mi to Ja som ti pozrie. poposielala včera, som ti Ja to viem, hovorila. ale si hovorila, Že čo? že to neode... Nie, povedala som ti, že tu ty to pôjde. Toto je Vaneska No doma. No? Ištoková a má 19 rokov. Toto je malá Karinka Ištoková a má 0 rokov. Tak nebudem to ďalej okecávať a ideme na to. Ideme začať rodinkou. Bohatá a zlá mladšia sestra. Ó, dobré ránko. Mali sa zobudiť. Tá jedna skoro ju zobudila. Som počul zvuk divný, ale som nemohol zaspať. Bože, tá malá. Idem sa obliec a idem zobudiť moju princeznu. To jak imaš sa to dá? Silvia, Silvika, stávaj. O, čo je? Máš prosím pohľadať Karinku? Jasne. Ty neotváraj všetky videá na Facebooku, čo vidíš. Bože, Tak si zavolíš telefón, že ti to nepôjde spraviť. Maťka, Maňa. Tuto nie, na tomto nie, som Potom jej daj nespravila. aj mliečko, jo? Ja sa idem osprchovať. No to je ona. Ale ty si písala. Áno. Ja sa idem osprchovať, ale idem si tieto vočine. Idem zobrať moju malú, veľkú princeznu. Stávaj, princeznička. A Stávaj. ten princ, čo tam je, Stávaj, čo mi to Vaneska. odpad došlo? O, dobré ráno. Skoro som nemohla zaspať, lebo táto malá Tamara furt, akože ona pustila toto. A nemohla som zaspať. Je taký telefón, Nič mu není. Dobrý je telefón. Aj zaspala.